som ja okolo. Nazdar. Dobrý deň. Nesklamal si aj tebe. Dojde bola čemu? Vypni to, koľko ich... Neviem, kam sa zavadí. Ja som ten, čo som vypnul a nedal tu svoj tam. Potom si verím povedal, lebo aj rajte, keď boli, predajú ten bod, keď si to kúpi. Chodníky, že bude veselo. Chodníky, aby mi to aj povedal. A to zvyknú, ale družstvo. Pečkej to bolo. Vy je to bolo. Ale je tá, no, ja neviem, to presne, neviem, ešte to nemám, totiž to ja som to filtroval len nejaký týždeň dozadu. A... Ja zoberiem. No víno, tuto je varené víno a punč. Surové? Surové je vnútri, no. A kapustička? Vnútri. Mami, máš tu hlavu?
Bez radosti, dobre?
Bless.
nezažil. Majka, hovorím, že sa chlubí cizím peřím. A čo máme dál? Čo máme? Ešte máme? Máme len tú pevníkovú. A môžeme teda tu, máme tam pastieri na hliny. Tak dáme tu pastieri na hliny. To ide, ale píšte. Ty som strašne toho nepočula. Ahojte. Čo to vidieť?
Thank you.
chladný.